zaádropnul celou svou výplatu na Braille. Včera jsem potkal Stan Smitha. To bol Pleasures Showroom. Ačko, jo? Early Access. Vyhlásili sme si súťaž. Yo, what's up ľudia, opäť vás zdraví dynamické Dream Team duo Noro z Foodchopu, vedľa mňa môj Big Boss Mikey. Foodchop Wasted triko nesmieme zabudnúť, pretože opäť raz sme kde inde než v Paríži. Dneska Crazy Fat de la Music, robíme event na store a pred nami je celý fucking Fashion Week. Je to 37 stupňov, čaká nás veľa showroomov, prehliadok, eventov u nás na store mimo neho a vy pôjdete s nami, takže let's go! Vibes, ktoré proste len tak niekde nezažiješ a ideme to zdokumentovať. Kámo, určitě půjdeme zčeknout naši stage, to je jako jistota. A je to kámo jiný vesmír celý tady, prostě úplně jiný lidi, jiný styly, ale i jako hudební styly, oblíkací styly, všechno je to prostě úplně jiný svět, než jsem zvyklý. Ale je to hustý, baví mě to. Také krátke vysvetlenie, čo to vlastne je Fat de la Music, je to festival na Medzinárodný deň hudby a vlastne všade po Paríži, na každom rohu je nejaký pop-up booth s DJmi, všade hraje hudba, všade je iná hudba, všetci proste tancujú, felia. Michael Jackson a tak by the way, je to v strede cesty, proste beží doprava a tam typci tancujú v strede cesty. Deep that shit. Samozrejme, neboli by sme to my, keby sme v Paríži a niečo nedropujeme. Tentokrát je to ďalší Big S collab, je to Foodchop Pleasures. Donesli sme trika a aj si ich ukážeme. Dropujeme 2 dizajny tričiek a vlastne na drop robíme event spoločne s Pleasures počas Fashion Weeku. Tento štvrtok bude tam hrať Alex James DJ set, ktorý je zakladateľ Pleasures a je to proste a lot of fun. Máme tu 2 dizajny, jeden druhý, si ich ukážeme. Wow! Dizajn číslo 1, môj obľúbený. Pleasures, Foodchop, easy, klasická Pleasures, zároveň aj Foodchop estetika. Je to vlastne tretie kolabo, ktoré spolu robíme, takže už sme celkom nacítení. A druhé triko, ktoré máme, je tohle. Volá sa Muzeum, zase Simple. Pleasures, Foodchop, co-branded, je to hard. Dal by som try-on, ale keďže je tu 37 stupňov, tak ho dávať nebudem, pretože som spocený. Povedz mi, čo sa stalo včera v noci. Stretol som brýle, klasika. Klasika. Average day. Tom Ver. Vůbec bych nepůznal, že jsou jiný, kámo. Jo, vyzerá dost podobný. Takže když se ztratil a přijel by si s těma na místo těma původníma, ale vůbec nevím, že jsou jiný. Hard. Hodne hard. Rýchlo brýle takzvané. Gentleman style. Nerobíme promo konkurenci, že jo. Sme na pici, je stále 35 stupňov a je asi 8 hodín večer a dneska som nevlogoval, pretože ako ste mohli počuť od vedúceho, včera sme sa trošku ožrali a dneska sme iba proste riešili meetingy z domu, day-to-day biz a zajtra útorý a zajtra to začne byť hard. Tak sa všetci vítajte u dňa 3 nášho výletu do Paríža. Dneska je útorok, oficiálne začína všetok, alebo väčšina Fashion Week programu Mikey. Mikey ten už ma opustil, šiel na meeting a ja klasicky v tomto crazy teple kráčam na náš store, kde by práve mali inštalovať výlohu na naše nové kolabo Foodchop, Adidas, Terex, ktoré sme dropli, ktoré teda dropujeme dnes exkluzívne ako Exclusive Access počas Fashion Weeku. Tie boty sú hard, takže ak chodíš do prírody behať, alebo by si s tým chcel začať, odporúčam to čeknúť. Jo, by the way, správy sú plné toho, že Paríž je pod extrémnou heatwave, teploty 37-40 stupňov a musím uznať, že to je real proste. V momente, keď nie si v stínu a chodíš po slnku, tak je to na skapanie a vychádzať vonku není fakt sranda.
a mega nezavidím všetkým ľuďom, ktorí sú ochotní sa obliecť do full black outfitu a dať si dlhé kalhoty, len aby vyzerali dobre. Meanwhile, jediná vec, ktorá mňa drží pri živote, je proste mochi ice cream z lokálneho Kmartu. Každopádne som na Rude Rivoli, tam je food shop, tu je Uniqlo. V Uniqle včera dropla nová manga anime kolekcia, keďže ja a zo pár ďalších food shopec sme veľkí manga fans. Pojem to tam dneska očakovať a nakúpiť suveníry. A ak tu mám nejakých fellow anime fans, tak mi napíš do komentáru, či si videl túto kolekciu a ktoré triko je najlepšie. A potom ako čeknem Uniqlo, mám v pláne ísť do Gentle Monster, kde si chcem kúpiť brýle, aby som bol swagger, pretože Mikey ma včera inšpiroval. Od poslež večer nás čaká Pleasure Showroom, kde budú naši feláci z Pleasure samozrejme. A taktiež nás čaká Wasted koncert na obchode, takže busy, dôležitý task je neožrať sa, pretože kocovina v tomto počasí je extrémne náročná. A toľko k tomu, držte mi palce. Foodshop, storček máme dám. Teraz je čas na Next Door Neighbor a tým je Uniqlo. Toto je sem každého anime nerda, proste Straw Hats, komplet, Yu Yu Hakusho hodne OG, Sasukeho Susano a triko, po ktoré idem, Akatsuki. What else? Jujutsu. Celý vers. Není čas strácať čas, takže dáme quick holdy Uniqlo nákupu, pretože this shit is hard. If you know, Akatsuki, celá crew a mali toho dosť, takže odporúčam všetkým mojim anime fan fellows sa tam ísť pozrieť. A pre mňa osobne veľká srdcovka One Piece. Každý anime fanúšik vie, aký to je hustle nájsť proste pekné anime hadry. A ja verím tomu, že jedného dňa tu budeme zrovna my ako food shop, kto dropne tu najviac hard anime kolekcií, takže ak by si to chcel vidieť, napíš do komentára. Tak, konečne sa mi podarilo sem dojsť a je to predo mnou, Gentle Monster. Gentle Monster je známy tým, že majú tento crazy in-store display a lately collabos F1. Musím uznať, že to je jeden z najviac cool obchodov, z akých som kedy bol. Na to, že stojí do brýle, je to tu obrovské. Majú tu huge selection a si to displeja out of this world. Takže teraz aktuálne si kúpujem brýle Gentle Monster a skvelá vec na tom je, že ti ich tu proste adjustnú na tvoju šírku ksichtu. Keďže ja mám široký ksicht a potrebujem široké brýle, geniálne, doporučujem. 2 hours later. Máme tu timeskip asi 2-hodinový, kedy som bol doma si dať sprchu, rozbaliť si nové brýle a vyzerám, ako keby som vyšiel zo sauny, pretože žijem v saune. Toto je Tomš. Já si myslím, Noro, že si za A dropnul celou svou výplatu na brejle a za B si nemusel tu sprchu ani málo. A Tomš bol ráno behať, povedz nám k tomu viac. Bylo to super. Bylo asi 40 stupňů, 7 ráno a všude byl beton. No nič, Pleasure Showroom a potom Wasted koncert. Let's fucking go. Čo vravíš na Pleasure Showroom? A tam jejich kolabo, který chystají s jedním anglickým brandem, to je epický. A dvojitá vagina? Áno. To bol Pleasure Showroom. Mohol som ukázať tak maximálne to, čo som ukázal. Samozrejme upcoming kolekcie ešte ukazovať nemôžeme, ale poviem vám toľko, že to bolo hard. Dostali sme dárečky, takže worth it. A budeme prvý partner, ktorý má exkluzív OnlyFans collab s Pleasure, čo je v rámci českého trhu trošku unfortunate timing, by som povedal, ale bude sa to dať nejak zvládnuť. Tak jo guys, ja som ready na Wasted event, bude to nejaký koncert, bude to cool, Wasted sú feláci, ale
check out the fit, predtým než to vyrazím. Fučo Playboy košela, Fučo George, Rigo Owens konversky a samozrejme moje nové Gentle Monster brýle, takže let's go. My sme tady Wasted Paris s Danielom, to ideme očakovať. Čo vravíš na hudbu? Rate the music, 1 to 10. 11. To si nevymyslíš. To je proste... Niekto sa proste stripoval a začal búchať proste po kompe. A vzniklo toto. Ale... možno sme málo vzdelaní proste na to. Presunuli sme sa... ideme si dať pivko a pre všetkých 300 ľudí, ktorí to sledujete, teraz dávam životnú radu. Metro Oberkamp, východ 1. Hneď za ním je tento krásny spot, do ktorého ideme. A pivo tam stojí 3 pade. A je doable, je dobré. Takže budeš v Paríži a budeš si chcieť dať pivo, ktoré nestojí proste 200 pade, tak odporúčam proste tohle. Volá sa to jak sa to volá? What's up, Vlogisek, deň 4. Sedíme na byte s kapinami a pracujeme. Vedúci sa rozhodol, že si dneska dá dlhé kalhoty. Alebo proste dlhé kalhoty. Vonko 38 stupňov, by the way. Pochvál sa, koho si včera stretol. Kámo, včera jsem potkal Stan Smitha. Týpek má nevím kolik let, už docela dlouhý, starý. A frajer je prostě úplně ve formě, má 79 let. A týpkovi to normálně úplně myslí, měl úplně krásný interview tam zandál. Dali jsme s ním fotku, pokecali trošku a týpek úplně ve formě, víš, a že má prostě ramena a tak úplně fungoval. Ja som vyšiel zo sprchy a opäť som spocený. Ale to je súčasť života. Každopádne ja bežím na Trend Vision pop-up, kde to chcem omrknúť. Je tu zo pár ďalších nejakých pop-upov, showroomov, ktoré čeknem. Potom idem do Wasted Paris na showroom, pozrieť sa na novú kolekciu, ktorú určite zase nebudem môcť natočiť, ale už teraz viem, že bude celkom decent. Určite viac než včerajší koncert, ktorý sme si nazvali Fentanylcore, pretože to znalo fakt strašné. Videá tam niekde budú. No a večer nás čaká event, teda mňa, Lounge Pleasures X OnlyFans kolaba, kde je naložený DJ setup a bude to wild. Takže vás tam vezmem so sebou a dúfam, že vás nestratím. No tak práve som vyvezol z metra do absolútneho chaosu na zastávke Barbe Russian Hour. Typ si tu selia proste pašované cígy, je tu strašný hluk a smrad. To je ten pocit, keď si vedľa Gardu Nord, každopádne po pube predo mnou. Tak Trend Vision pop-up je za mnou, zdrhal som sa tam trošku dlhšie, než som chcel, ale dostal som custom, ten si ukážeme potom, trošku škoda je, že to je long sleeve a týpek povedal, že by som to tak 5 minút mal mať na sebe, takže 38 stupňov kráčam po slnku, tak keby mi už tak nebolo dosť teplo. Mám problém a to je ten, že nebudem mať čo žrať, takže na Trend Vision som si trošku uletel, mám tu triko aj pre môjho drahého kolegu Tommyho Vajsinyho, je to tento collab, long sleeve button up, takže aspoň jedna vec, ktorú som nekúpil úplne pre seba, ale samozrejme, že keď som tam bol, vlastne fungovalo to tam tak, ako som to ukazoval na tom videu, kúpiš si niečo, typek ti to customizuje, mám long sleeves, ktorý som si dal na ulici customizovať. Má to ešte aj custom na rukávoch, ktorý mi typek spravil, mega nice. Linknem tu niekde jeho Instagram, je to Young Artist, ktorý robí fakt veci, takže ho skontrolujte. Tam to samozrejme neskončilo a ja som si povedal, že proste musím mať tieto Python Camo Jorts. Keď to tu takto ukážem, je tam vlastne taký ten snake skin pattern. Je to camo hard as fuck. Priletel som sem s tým, že som mal kufor ťažší o 2 kg. Bojím sa, že odletek budem s kufrom ťažším o 10 kg, pretože Pleasures včera v showroome
rozdávali takéto BDS trika, World Cup, Fashion Week, Pleasures, mali na výber biele, alebo proste Snakeskin a ja som low-key v tom, že proste Snakeskin je best thing ever. Myslím, že Snakeskin ešte uvidíme hodne tento rok, takže bacha na to. Later. Logisek pokračuje, som trošku rozsuchaný, pretože sme šli na kole, ale cesta Dane, kam ideme? Jdeme na Pleasures event. Ako sme tu, Pleasures OnlyFans party na lodi. Okay. Tam to je. Dobré ránko, den 4. Včera bol wasted showroom, ktorý sa nemal natáčať z ABS dôvodov. Budeme mať veci. Potom sme boli na Pleasures Party. Kola bez OnlyFans, to ste mohli vidieť. Bolo to so, ale bolo to fajn. Máme tu sa veľa ľudí, trošku málo barmanov, etc. Takže som prišiel domov relatívne skoro a v pohode. Ale dneska je tá hlavná vec hiking. Čo nás dneska čaká? Dneska nás čeká food shop, Pleasures event na Krámě. Tyjo, tam bude třeba 250 lidí, Máme něco 200 takového. registrovaných. Kolik tam je? 90 lahví vína. To je málo? Ne, to bude dobrý. To bude dobrý. Máme tam fotiť trika, bude to banger. A pôjdeme po týždni v tomto doslova pekle konečne naspäť do Prahy. Myslíš, že můžeme jíst tady ty věci, co tady byly? To nebo spíš ne? Majky proste rabuje chladničku pani, ktorá nám nemá byť. Jo, daj to bracho, nebuď pusí. Kámo, sušený rajčata v nálevu. Mám na to strašnou chuť, ty vole, prostě to tady bylo, tak to dáme. Jo, konečne odpo. Nie, že by bolo chladnejšie, stále je 37 stupňov, ale ja som na ceste na náš store, kde nám za hoďku a pol začína event Lucky Ass. Na store máme AC, bude sa to dať zvládať. Máme tam nakoniec cez 200 pade ľudí. Ja to idem prichystať. Ukážeme si krásnu výzdobu, ktorú sme pripravili a potom ideme kaliť. Konečne som na obchode a začíname pripravovať Pleasures event. Máme tu OnlyFans drop, ktorý máme ako prvý, unikátny prvý na svete, ktorý máme vystavený. Takže nikde inde ho neuvidíš ako u nás. Nie je to zrovna úplne najlepšia vec, ktorú tu chceš mať, ale je to exclusive shit. Máme tu pekne vyzdobené a ideme na to. Posledná vec, ktorú som chcel ukázať. Foodshop X Adidas T-Rex Agravik TT Stargazer. Trailová bota s extrémnym svezom. A tu je celá kolekcia. Toto není joke proste. Look at this shit. How big it is. Čo hovoríš na Pleasures event? Pleasures event po p***ky. Dal si si laxatives? Dal jsem si laxativ před party, ale dobrý jinak. Dobrý. Rozdávame tieto super cool, super limited trika. Speciálne na tento event vec, ktorú sme si neukazovali s týmto krásnym dizajnom a s potlačou na zádech. Pleasures, Satisfaction Guaranteed, Foodshop, Rudery boli 63 Paris 75001. Naše poštové číslo, pretože sme 001. Exkluzív na tento event pre každého, kto tu bol. A my sme tu boli ako Kanye a Jay-Z, veľkí gentlemani. Mám tu posledný pís, ktorý idem rituálne odovzdať niekomu, kto je na tomto evente a ešte ho nemá. A ty keď ho budeš chcieť, tak si ho nekúpiš, pretože si to nebol. Ono to vyzerá, že všetci túto triko už majú, takže spravíme zaujímavú vec. Kto mi napíše najlepší komentár, prečo by to triko mal dostať, tak ho dostane. Let's go! Zatvorili sme event, náš prvý spoločný event z Pleasures v Paríži. V rámci Fashion Weeku. V rámci Fashion Weeku. Big shit. Hezké trika. Budú vychádzať okolo 1.7. Sorry, 1.8.
don't forget it, get a piece. A nezabudni, vyhlásili sme si súťaž, takže ak chceš jedno z ultralimitovaných bielých tričiek, ktoré boli iba na tomto evente, vieš, čo máš robiť. Tak máme tu posledný deň parížského tripu. Mikey je busy as always, keďže som vo Francii, musím vyskúšať velice tradičnú francúzsku kávku a to sú slimaky, ktoré sa mi práve nesú, takže vám dám recenziu. Je to tady. Merci beaucoup. Focus slimaky a ja idem jesť. Bon appétit. Nepovedal by som, že to chutí ako kuracie mäso, ale ako není to zlé, je to zaujímavé. Keby som nejedol to šneci, tak by som to cenil úplne. Nevedel by som to povedať, takže vyskúšajte šneky. This is how he rolls. Bracha má tašku na skate a takto sa presúva a do toho off-white košelu. Tak najväčší swagga, ale je. Posledný deň, posledný vstup vlogu z Paríža. Je tu so mnou Mikey, ktorý pracuje. Čo si povedal? Tam o tom před náma je normálně nějaký statement, že prostě ti to proclí for real. Fora. Boli sme tu týždeň, odpalili sme tu na Fedela Music, potom sme tu proste mali meetingy, eventy, všetko možné počas toho, jak tu bolo 39 stupňov a viac. Mňa to odpalilo totálne a včera a predvčerom som už v podstate iba tak ako ležal doma v posteli proste s paralenom. Mikey to jakž tak zvládal, ale... Mikey to zvládal lepšie než ja. Každopádne si myslím, že jsme obidva celkom vyplutí. Ty jak znáš svůj první Fashion Week? Dělali jsme tady, Fedela Music, jsme měli stage prostě na křižovatce, kde prostě jsme zabrali půlku křižovatky, ty vole, traffic jsme zastavili kompletně, jak to tam prostě bylo vyhypený. 2 dny na to tam byl Stan Smith event na Krámě a 2 dny na to prostě kolabo s Pleasures jako v rámci jednoho týdne, jako úplně crazy, tyjo. Takže myslím si, že máme co nabídnout, bylo to hustý a pro mě jako, já jsem jakožto trošku novej v tomhle industry, tak jsem jako hodně čuměl, no. Jako hodně takových těch aha momentů, že si řekneš ty krávu. Ja v tomto industrii lowky nie som nový, ale Paris Fashion Week vie vždycky prekvapiť. Každopádne toľko k nášmu výletu. Shoutout Adidas, shoutout Pleasures, shoutout Wasted Paris a mnoho ďalších, ktorí proste sú naši partneri a budeme s nimi pracovať aj ďalej. A shoutout tebe, ak si to dopozeral sem, napíš mi niečo do komentára a nezabudni sa zapojiť do súťaže o Exclusive Pleasures triko. Peace out.